Ja som Ivan Potančok a pracujem vo Vibration.sk, čo je digitálna agentúra, ale sme hlavne developeri, čiže robíme s WordPressom, s PHPčkom, máme radi nejaké symfóny možno, predtým sme robili Vibč, YII, čiže sa to točí všetko okolo PHPčka. A WordPress používame na to, aby sme urobili prezentačné stránky pre našich klientov, ale zároveň často používame aj WooCommerce a robíme na ňom e-shopy. Potom máme vlastný systém pre shopy a to je Celio. Ten je pre také stredne veľké alebo väčšie projekty, ktoré vyžadujú možno viacej logiky alebo nejaké napájačky na externé systémy a prepájanie. No a ja som si vybral dneska tému, ktorá je o tom, že nemusí to byť len pre e-shopy, ale v podstate akákoľvek stránka, ktorú máte a predáva, tak má nejaké ciele a táto prednáška mala byť o tom, že ako vylepšiť možno splnenie tých cieľov, ako to zrýchliť, aby tí ľudia a užívateľia vlastne u vás nakúpili alebo aby splnili ten cieľ. Takže som si pripravil takú menšiu prezentáciu. Keby ste dačo nechápali alebo chceli by ste sa spýtať, tak sa prihláste a posunieme mikrofóny. A v podstate tu sú také 4 body, ktoré by som chcel prejsť. Uvidíme, či to stihneme. Jedna vec je v e-shope je asi najpodstatnejšia stránka detail produktu alebo listing produktov. Čiže sa pozrieme na stránku detail produktu. Potom si pozrieme veľmi dôležitú súčasť a to je nejaký košík, a že vlastne čo vylepšiť v tom košíku a ako vlastne zjednodušiť, alebo teda aké sú nejaké tipy na správne konverzný košík. A potom si prejdeme možno nejaké trendy, ktoré sú aktuálne na Slovensku a v zahraničí a prípadne aj možno nejakú ideálnu vstupnú stránku pre daného webu. Ale to je v podstate iba také zrýchlené. Toto som našiel na stránke Visibility, myslím, malo článok o tom, ako by mal vyzerať detail produktu a v podstate môžeme tam vidieť vlastne, že tam je prehľadný nadpis, je tam pekne krátky popis, potom sú tam viaceré obrázky, je tam veľmi pekne spravený výber varianty, viem si pridať, vidím informáciu, že to je skladom, mám tam popisné nejaké veci, ktoré mi vylepšujú niektoré veci. Potom je tam prehľadná cena a je tam výrazný vložiť do košíka button, čiže toto asi poznáte, ale volá sa to, že call to action button, čiže na tom webe je viditeľné miesto, kde vlastne berie to tomu užívateľovi oči. Takisto cena a košík sú veľmi pri sebe, čiže v podstate si to viem spojiť a viem, čo si dávam do košíka. Takisto tam mám nejaké hodnotenia a potom, čo funguje na užívateľov, sú komentáre alebo nejaké recenzie produktov, čiže to by som tiež odporúčal zapnúť. Takisto, keď ten užívateľ nie je rozhodnutý, tak sa chce poradiť o svojom rozhodnutí, čiže v podstate nejaké viditeľné kontakty sú taká jasná vec. Potom pri e-shopu je zaužívané, že košík je vždycky vpravo hore, čiže ak by ste robili vy svoj vlastný e-shop, tak určite nevymýšľajte nejaké brutál dizajny s nejakým dizajnérom, ktorý je nejaký printový dizajner, ale skôr vychádzajte z existujúcich nejakých dizajnových paternov, alebo teda nejakých vzorov, ktoré fungujú pri iných e-shopoch. Pozrite si vašu konkurenciu, pozrite si napríklad e-shopy, ako je Alza alebo Moleska, ktorí oni už vymysleli proste to koleso na voze, čiže ho nemusíme na novo my vytvárať. Takže používajte vlastne dizajnové prvky, ktoré alebo teda aj také paterny, ktoré sú zvyklé používať na weboch. Takisto existujú stránky ako Booking.com, alebo Kiwi.com, alebo proste veľké stránky, ktoré vaši užívateľia vedia používať. A preto by som sa inšpiroval práve pri tých, že vlastne to navigačné menu alebo rozloženie prvkov, tak to ľudia už vedia používať. Takisto je tu viditeľný search. Na všetkých weboch sa používajú aj breadcrumbs, čiže to tiež odporúčam používať aj vo WordPresse, ak máte viacero kategórií v e-shope a máte zanorené kategórie, tak aby ten človek vedel ísť vyššie a vyššie. A takisto to je dobré aj pre Google, takže tie breadcrumbs odporúčam používať. Neviem, ak sa to prekladá. Je tu niekto, kto vie, ako sa prekladá breadcrumbs po slovensky? Lebo v Čechách je, že drobečková navigace, ale na Slovensku to neviem preložiť, takže... Omrvinková navigácia.
ale akože je to taký preklad, že celkom smiešné. Potom, čo ešte ďalej funguje pre tých užívateľov je, že keď máte nejaké, nejaké certifikáty, že vlastne ste buď zabezpečený obchod, alebo bezpečný nákup je od SAECu, to je vlastne taká asociácia, ktorá združuje e-shopy a robí certifikáciu. Potom na Heuréke môžete mať nejaké komentáre, čiže vášmu tomu užívateľovi dajte, ukážte mu, že ste aj autorita na trhu, alebo že aké máte výhody, lebo to sa potom ďalej dostaneme v prezentácii. Potom, asi sme už prešli všetko na tomto slajde. OK. Detail produktu teda by mal byť vhodný pre človeka, nielen pre robota, aby to Google dobre zaindexoval. A preto neskrývajte texty, používajte pekné farby, aby sa to ľahko čítate, aby sa to ľahko čítalo. Potom investujte do obrázkov. Akože, keď máte napríklad nejakého dodávateľa, ktorý vám dá v XML-ku fotky a vy ich proste len naimportujete a nedáte tomu pridanú hodnotu, tak väčšinou tam má iba jednu fotku alebo dve fotky, ale vy, ak máte reálne ten fyzický produkt a viete si ho nafotiť, tak investujte čas do toho, aby ste si spravili krajšie obrázky, aby ste použili možno fotku, ako sa to nosí alebo ako sa to používa. Natočte videjko a dajte si záležať na tom popise toho produktu, lebo tí ľudia fakt, že čítajú. A keď máte projekt e-shop, ktorý má drahé veci, to znamená, že objednávka môže byť cez 100 eur a viac, tak tí ľudia si to fakt chcú prečítať, lebo oni to nevedia z toho e-shopu, že ako to vyzerá, nevedia to držať v ruke, tak v podstate investujte čas do toho, aby ste mali správne popisy. Takisto ja odporúčam aj používať krátke popisy, pretože tie viete, v podstate do nich vieme vložiť všetky dôležité dáta o tom produkte a ten dlhý popis potom môže obsahovať aj videjka, fotky a tak ďalej. Čiže určite robte aj krátky popis a takisto čím viacej obsahu pre Google dáme, tak tým je to lepšie aj pre SEO, takže je tam aj, treba myslieť na toto. Potom investujte čas aj do tých parametrov, lebo sa dá spraviť aj filtrovanie parametrov, sú na to potom také pluginy do WooCommerce. A takisto majte vždycky jednoznačné varianty. Ak máte veľkostné tabulky, tak tam umiestnite aj tú veľkostnú tabulku v detaile produktu, lebo ten užívateľ nevie proste, že aká to je veľkosť a či to je pre ňo vhodné. Čo sa týka detailu produktu, tak ešte tam mám také informácie o tom, že ľudia sú strašne zhyčkaní a zhoršuje sa to, čiže oni chcú nakupovať a chcú mať o hodinu kuriéra doma. Čiže trend je teraz taký v Amerike, že this day delivery, takisto v Nemecku, a čím skôr to viete dodať, tak to vaši užívateľia ocenia, alebo teda vaši zákazníci. Potom je dobré ukazovať informáciu na sklade viditeľne, aby ten užívateľ pekne videl, že je to skladom a ideálne mu dať aj informáciu, že kedy to príde k nemu domov. Potom je tam, ak máte produkty, ktoré nemusíte mať skladom, ale je to na sklade napríklad do vášho dodávateľa, tak odporúčam potom aj informáciu, že keď nie je skladom, že či sa to dá objednať, lebo vám v podstate bude zbytočne volať. A my mu vieme zobraziť, že OK, môžeš si to objednať mailom, alebo si to zarezervovať, a keď to bude mať, tak my ti to dodáme. Čiže keď je tam doprava kuriérom, tak môže doručenie, že do x hodín a dať tam, že do 48 hodín alebo tak. A celkom dobrý tip je aj to, že ak robíte export a robíte expanziu do možno Anglicka, tak ich nezaujíma, že my máme napríklad štátny sviatok a oni ich majú ďaleko menej ako my, takže kvázi, aby ste nenaštvali zákazníkov, tak tam vlastne šipujte aj cez naše sviatky. Potom, keď sme ešte pri tom detaile produktu, tak sa poďme pobaviť o teda cene. Malo by to byť jednoznačný grafický prvok, ktorý viditeľne ten užívateľ vie nájsť hneď pri produkte. A ja by som asi uvádzal aj, že či to je cena s alebo bez DPH, alebo sú e-shopy, ktoré to nemajú. A potom si to človek musí klikať niekde v kontaktoch, či sú placami DPH alebo nie. Hlavne keď robíte B2B predaj, tak je táto informácia podľa dôležitá. A prípadne by som aj napísal, že aká je cena bez DPH, ak máte tých B2B zákazníkov, lebo napríklad niektoré shopy si vedia zapnúť ceny, že či majú byť v zozname produktov aj DPH ceny, aj z DPH alebo bez, čiže to by som tiež možno odporúčal.
Ak je tovar v zlave, tak na Slovensku veľa ľudí ide po cene. Čiže treba zvýrazniť výrazne, že koľko je výška zľavy, prípadne koľko je cena bez, alebo teda pred tým zľavnením. Čiže asi tak. Potom detail produktu by mal možnosť riešiť aj zrýchlený nákup, ale veľa ľudí nechce sa u vás registrovať a ideálne používať čo najmenej tých prvkov v kontaktnom formulári, alebo teda v tom registračnom formulári, alebo v košíku. Tu som našiel taký plugin do WooCommerce, ktorý zlepšuje a upravuje košík. Čiže ja potom dám dispozícii túto prednášku a tam sú, modrým sú linky. Takisto, ak máte nejaký produkt, ktorý si vyžaduje obmedzenia typu, že sa dá nakúpať iba po 6 kusov a tak, alebo že obmedzuje, že malé objednávky neumožňuje, tak na to sú tiež pluginy do WooCommerce. Odporúčam používať tie WooCommerce pluginy, ktoré sú priamo od WooCommerce, lebo síce sú väčšinou platené, ale budú vám fungovať aj pri zmene WooCommerce alebo v update WordPressu. Takže vyhýbajte sa nejakým pluginom, ktoré vyzerajú, že majú 10 stiahnutí a používajte WooCommerce pluginy, ktoré majú hodnotenia. Vidíte, že sa posledná verzia aktualizovala, nie ideálne staršia ako pol roka. OK. Celkovo také typy k e-shopom všeobecne, že by ste sa nemali skrývať, že ak máte proste, chcete byť, mali by ste vybudovať vlastne nejakú autoritu na tom trhu a keď sa budete skrývať niekde do kontaktov a nedáte tam svoju fotku, tak ten vyzeráte ako každý druhý e-shop, hej, že proste ste, môžete byť garážový e-shop. Ale keď tam dáte proste tváre a dáte tam svoje mená a budete dvíhať telefóny vašim zákazníkom, že to som ja, Ivan, tak v podstate to majú užívateľia a vaši zákazníci to budú mať radi, že priznáte tie tváre. Takisto na sociálnych sieťach vystupovať ideálne pod menom. Takisto by som odporúčal vlastne WooCommerce a WordPress vlastne vychádza z blogovacieho nástroja, čiže odporúčam určite aj blogovať. Čiže keď ste shop, tak by ste, ináč som sa zavodol spýtať, ale koľko ľudí tu má e-shop, alebo, dobre, a koľko ľudí plánuje mať e-shop? OK, potom e-commerce nie je podľa mňa iba o e-shopoch, čiže ono to platí aj pre iné, aj iné weby, ale určite by som odporúčal teda blogovať a stať sa ako autoritou v tom segmente danom. Čiže vlastne mali by ste robiť to, čo vás baví a keď vás to baví, tak o tom viete už aj písať. A potom ďalšia vec je, že aj využívať aj sociálne siete a takisto veľa robiť obsahu typu fotiť, natáčať videjka, nehanbiť sa vlastne za seba. Tu som vybral také tri pluginy do WooCommerce, ktoré vlastne vylepšujú košík. Ten prvý je v podstate na úpravu v košíku a viete si tam pridať nové prvky, že myslím, že WooCommerce nemá v sebe HDPH a takéto veci, takže to sa dá s týmto prvým. Potom, keď chceme upravovať kroky košíka, tak na to je tiež ďalší plugin a určite je dobré používať cross-selling, alebo teda upselling, alebo spájanie produktov, tak na to som vybral tretí plugin. Ale neviem, že, či viete, čo to je ten cross-sell, ale v podstate, že ja keď si kúpim nejakú vec, tak vlastne ešte ponúknem v košíku, alebo v detaile produktu, alebo pri nejakom kroku v košíku ešte ako keby ďalšie produkty, ktoré sa môžu hodiť k danému produktu. Môže to byť povinná výbava, alebo zákazníci si kúpili aj, alebo proste využijeme to, že už si tam dal do košíka niečo a môžeme mu ešte predať viacej. A upsell je vlastne to, že keď si pozerám iPhone 6, tak už mi to ponúka, že hej, ale že už je aj iPhone 7. Takže kvázi môžem ešte mu predať drahšiu vec. To spojenie produktov, to som neviem, čo myslel, ale to je vlastne... Hej. Čiže na to je ten tretí plugin v podstate, že také sety produktov by som to nazval. Toto som dal nejaký náš košík z jedného klienta,
kde vlastne málo formulárov alebo málo formulárových prvkov, prehľadný jednoduchý košík a využíva sa tam ten cross-selling. Alza napríklad má pekne porovnanie tovarov, neviem, či ste naposledy kedy porovnávali dačo, ale toto sa vlastne dá pohýbať ešte aj doprava doľava a plus mám pekne parametre pod sebou. Treba mať aj dobré dáta, hej, no Alza má asi veľa dát, ale v podstate toto je zatiaľ asi najlepší porovnávač, aký som kedy videl, tak za to som vybral Alzu. Tu napríklad, toto je náš web a my tam vpravo dole máme také tlačítko, čo je vlastne nejaká služba, ktorá rovno komunikuje cez Facebook, čiže nám vedia ľudia písať cez taký ako live chat, ale oni sú vlastne prihlásení pod svojím Facebookom, čiže ich si viete odkliknúť jeho profil a písať, vlastne on si to zapamätá tú session, čiže on už môže odísť z webu, ale ešte si s ním môžete písať. Čiže nás otravujú niekedy, že nevedia niečo spraviť na webe, tak im odpíšeme, ale niekedy fakt, že príde aj lead, že nám napíšu, akože že nová zákazka príde cez Facebookové tlačítko. Čiže nepodceňujte tieto live chaty alebo Facebook chaty, lebo fakt to zvyšuje možno konverziu. Toto sme zase robili WordPressový web, ktorý vlastne robí, je tam jednoduchý formulár, tak v podstate ja som napríklad spojil meno a priezvisko do jedného fieldu a to si viete vy potom v databáze niekde v nejakom CRM-ku oddeliť. Môže sa stať, že budú písať iba meno alebo iba priezvisko, ale tak to mi je jedno, lebo mi dajú e-mail. Tu ešte chýba to GDPR ready tlačítko, takže to sa tam teraz bude dorábať, ale v podstate, keď ten človek už má vybrať tú motorku, tak až potom sa mi otvorí vlastne nové formulárové prvky, ktoré potrebujem, čiže kvázi toto je ukážka nejakého konverzného tlačítka. Vidíte, že to odoslať formulár je vlastne viditeľné tlačítko a berieme si iba to, čo potrebujeme. Ešte tu by som možno pridal, že e-mail by som dal ešte, zavinač by som dal ako placeholder, nech ten človek, keď do toho klikne, tak nemusí hľadať zavinač na klávesnici. Takisto treba mať potom na tom odoslať formulár nejaký tracking nastavený. Ideálne v Google Analytics si viete spraviť vlastne, teda v kóde si viete spraviť, že si dáte hodnotu toho cieľa a do Analyticsu vám to hádže potom, že koľko si tam dáte ako hodnotu. Keď máte shop, tak je dobre napísať aj vlastne, aké máte výhody a nemusíte to zobrazovať iba na nejakej úvodnej stránke, ale môže to byť napríklad aj v podstate na každej podstránke niekde v petičke. To takisto ľudia používajú, alebo teda je to treba si proste ukázať tie výhody. V kamennom shope tí ľudia prídu a vidia, že či tam je pekne, či sa na nich niekto usmieva. Vo vašom shope mali by ste aj vy vlastne nejako sa odprezentovať. Toto je napríklad detail produktu, kde tamto vpravo rýchly kontakt, tam asi chýba ikona, som zistil, ale to je vlastne fixná lišta, ktorá beží, keď aj scrollujem, tak vlastne to tam mám zafixované a ľudia nám na to klikajú. Povedal by som, že nebudú klikať a je tam brutál preklikov. Potom tu som ešte zvýraznil to, že pri tej doprave tam máme ešte aj ikonku nejakej, neviem čo to je, nejaké autíčko. A takisto, že vlastne je tam záruka vrátenia peňazí. Ináč tá záruka je asi aj povinná od štátu, alebo teda je tam také právo, čiže ale vyzerá to pekne, keď tam je tá hezdička, čiže nebojte sa nejakých takýchto prvkov, alebo potom tu ešte dobrá vec, že keď môže si ten človek zobrať niečo na splátky, tak mu rovno vypočítam, že koľko bude platiť. Takisto toto je jeden z našich klientov, tiež beží na WordPresse a on vlastne okrem toho, že tam dal tie ikonky a nejaké výhody, tak ešte ich aj rozpíše. Čiže môže získať takto ďalšieho vlastne užívateľa tým, že je v Bratislave, že majú kamennú predajňu, že tam sú 15 odborníkov, ktorí to predávajú, čiže asi tak. Toto je tiež jeden z našich klientov, toto nebeží na WordPresse, ale tu vlastne vidíme, že majú odberné miesta, rovno si tam viem kliknúť na svoje mesto do mapky, cez Google Maps sa to dá spraviť, alebo tu je ešte tiež taká vec, že sme fixli výpredaj takú lištičku, ktorá vlastne lieta pri tom webe. Takisto, že majú veľký sortiment a že to majú skladom, to je dobré tam napísať, prípadne urobiť takýto rozcestník vlastne produktov, že keď prídem na ten web, tak vlastne do 3 sekúnd viem, alebo do
aj v tej sekunde, ako tam prídem a načíta sa web, tak vlastne vidím, že čomu sa zameriava, ako čo sú tam za produkty. A potom, neviem, či to má prezentácii, ale minulý týždeň sme robili barcamp a tam jedna taká tiež známa hovorila o tom, že by sa mala načítať stránka do 3 sekúnd, ideálne do 4 sekúnd. No ja si myslím, že e-shop by sa mal načítať do sekundy. A pokiaľ to tomu tak není, tak treba urobiť nejaké kroky. Bola tu aj prednáška, ako zrýchliť WordPress, takže odporúčam ho zrýchliť pod tú sekundu. Potom sú tam také nástroje, že Google Page Speed Insight a ono vám to vie odmerať a rovno vám dá odporúčania, že čo vlastne zlepšiť na tom webe. A keď to ukážete svojmu developerovi, alebo sa s tým budete hrať vy, tak môžete za radom a zrýchlite si to. Toto je detail produktu, kde som dal ten slide, že tu sú tiež pekné ikonky, že prečo nakupovať u nás. Potom hore vidím, že koľko je percent zľava, je to viditeľné. A vložiť do košíka je proste výrazné. Vidím tam ešte aj preškrtnutú cenu. Hore vidím vlastne nejaké základné parametre. Toto je zase na WordPresse web, ktorý už je GDPR ready, ale tu som zvýraznil to, že ja už rovno zobrazím aj čas, keď som, ja som to pozeral, myslím, že dnes, tak rovno mi tam, rovno predvyplní veci, ktoré ten človek nemusí rozmýšľať a nemusí to vyplňať. A ešte väčšina ľudí na tento web chodí cez mobil, takže napríklad to počet osôb už dám rovno 2 a keď chce, tak si to zmení, alebo vyplním rovno dátum a takisto čas, že vlastne, aby ten človek čo najmenej musel rozmýšľať. Tu sa nič nedalo znížiť a vyzerá ako ťažký ten formulár, ale na tom mobile to je pod sebou, takže to je v pohode. Toto je napríklad ten detail produktu tiež pri jednom našom klientovi a tu vlastne tie súvisiace produkty, to je vlastne ten cross-selling. Že vlastne zobrazuje mu, že čo ešte si môže kúpiť a zároveň ukazuje aj, že či to je skladom aj s cenou. A tu sú aj tie krátke popisy. Čiže vy tie krátke popisy nemusíte mať iba v detaile produktu, ale môžete ich robiť aj v listingu. Čiže ten človek ani nemusí ísť dovnútra. Pri niektorých shopoch, keď máte predaj známych produktov a že ten človek nemusí ísť ani do detailu produktu, tak sa dáva aj tlačítko, že nakúpiť. A rovno viem vložiť do košíka vlastne z tohto listingu. Ale tu konkrétne to nie je. Ale tam som dal aj vlastne, že za to som dal aj tento slide, lebo oni majú fixnú lištu overené zákazníkmi a majú 98% spokojnosť na Heuréke, čo je slušné číslo. A zároveň tu ešte využívame také tie flagy, že odporúčame novinka, takže to tiež kvázi vylepšuje tú možnosť konverzie. A potom je tam aj to potrebujete poradiť, tak v podstate tlačítko, ktoré vysunie formulár, ktorý viem sa dopytovať na ten produkt. Čiže je to dosť často využívaná vec. Tuto som bol na tablete, takže mi to zakrylo celú obrazovku, ale v podstate je dobre tam dať ten search, taký ten autocomplete. Na to myslím, že sú aj pluginy, ale v podstate WooCommerce ako taký má celkom dobrý search, musím priznať, takže a stále sa to zlepšuje. Keď by ste chceli taký, že lepší search, tak potom sú na to samostatné služby, alebo možno by sa dalo cez Elasticsearch niečo vymyslieť. Ja by som odporúčal určite každému, aby mal platbu kartou. A ešte by som ju aj prioritizoval. Potom je dobre používať aj viac možností platby. A na Slovensku je napríklad Besteron a ten má aj samostatný plugin do WooCommerce. A myslím, že je free. A majú celkom dobré podmienky a hlavne majú všetky tlačítka, tie platobné. Čiže majú Tatru, Sporo a neviem čo všetko, všetky banky. A myslím, že vedia aj rýchlo platiť, takže vypláca teda. Takže to je tiež dôležité. Potom určite je dobré aj mať možnosť viacero typov dopravy. Hej, že buď môžete mať zásielkovňu, môžete mať osobný odber, alebo ak máte kuriéra, tak mu dať na výber možno aj dve kuriérske spoločnosti. Na to som našiel dva pluginy, ten Table Rate Shipping, to je, že si viete dať rôzne ceny dopravy od váhy a je to celý taký veľký plugin, kde sa dá toho nasávať viacej. A potom ešte Conditional Shipping and Payments, tak to je, že viete, keď si vyberie napríklad zasielkovňu, tak mu dá možnosti iba niektorých platieb. Hej, čiže to je ten druhý plugin. Potom
ten inteligentný search, to som našiel nejaký tiež plugin, Smart WooCommerce Search. No, k tým pluginom ešte netreba to preplaginovať, čiže ideálne nepoužívať pluginy, ale, lebo spomaluje web, lenže, a potom je tam problém aj s inými vecami, ako s aktualizáciami a so spätnou kompatibilitou, ale ak by som odporúčal však čo najmenej tých pluginov a s mierou, akože nepustiť tam, a hlavne keď nepoužívate plugin, tak ho dajte preč. No, potom ešte som našiel jeden plugin a to je na filtrovanie produktov a ten myslím, že aj free. Ináč dokopy tie pluginy ako nie sú drahé, okolo 80 eur sa pohybuje taký dobrý plugin, ktorý ale je otestovaný a má nejakú podporu. Ďalšie trendy na Slovensku vidíme napríklad, že sa robia B2B shopy, to znamená, že tam nakupujú firmy, ale nemusíte posielať maily, ale vlastne si tie firmy vyklikajú, čo potrebujú vlastne vo WooCommerce. Našiel som, že Dynamic Pricing modul nejaký, tak ten v podstate by mal robiť to, že viete dať rôzne podmienky na tie ceny pre dodávateľov, že keď sa prihlásia, tak vidia svoje ceny. Takisto treba vylepšovať popisy produktov a neustále ich vylepšovať podľa mňa v čase. Potom, keď by ste chceli využívať možnosti, že nemáte vlastný sklad, ale chcete využívať nejakú službu nejakej fulfillment firmy, tak fulfillment.sk myslím, že má WordPress plugin, ktorý rovno prepája, že vaše objednávky rovno prídu im do systému a rovno ich balia. Čiže treba automatizovať, čo sa dá. A ako som spomínal, aj tie treba zapájať užívateľov, aby vám písali hodnotenia. Na to môžete použiť FB Comments widget alebo FB Like widget. Potom WooCommerce som zase našiel nejaký plugin, ktorý robí reviews tých produktov, alebo môžete využiť externú službu, ako je Heureka, na spokojnosť a nejaké recenzie. Ona má tiež ináč aj API, ale tento all import, to som myslel to, že vy vlastne si viete export objednávok spraviť do XML-ka cez WP all import a do Heureky si to potom načítate cez Heureku. A vlastne ono sa to pravidelne updateuje, ako často si to nastavíte. Potom dajú sa používať aj WP komentáre. Ja ich osobne nemám až tak rád, lebo mi chodia spamy. Ale tiež sa to dá nastaviť. Potom sociálne siete, aby vám komentovali a aby ste mali viacej obsahu. Potom určite poznáte WPML, takže určite na preklad je to najlepší plugin. Tiež by som išiel do proverzie a takisto Multistore už priamo WordPress a WooCommerce umožňuje, čiže nebojte sa urobiť aj medzinárodnú expanziu. Čo sa týka trendu, tak vidíme, že tí ľudia chcú čo najviac automatizovať a v podstate my sme našli taký plugin, nie je to hotová služba, ale Mautic ako služba je vlastne open source, čiže vy si viete nainštalovať na svojom serveri tento Mautic a on robí takú vec, že vlastne sleduje kukinu toho užívateľa a vidí, že čo všetko robil a viete si to tam nejako nastaviť a spúšťa triggere a vlastne viete posielať automatizované e-maily personalizované na toho užívateľa. Že my vlastne vieme, že on chodil cez, ja neviem, pozeral si čiernu mikinu, tak ja mu viem do mailu poslať proste tú čiernu mikinu o týždeň. Hej, že vlastne na takú automatizáciu marketingu. Alebo mu viete poslať SMS-ku, alebo mu viete poslať mail, alebo mu proste viete triggerovať rôzne veci, napríklad, že 2 týždne od nákupu, alebo keď má narodeniny, tak mu pošlem nejaký newsletter s kupónom. Hej, čiže tam tie možnosti sú úplne ďaleko. No a ten Mautic má vlastne tiež plugin, ktorý ho integruje do WooCommerce. Takže to tiež som vypichol, že by ste sa na to mohli pozrieť. Potom, čo sa týka MailChimpu, tak on v proverzii tiež má také možnosti, že viete automatizovať tie maily, čiže to je taká alternatíva. A keď už by ste boli veľmi veľký shop, tak potom sú služby ako Exponea alebo možno ďalšie, ktoré vedia automatizovať a robia aj AB testovanie a ďalšie veci. Čo sa týka toho GDPR, tak my to teraz akože riešime cez Google Tag Manager, ale ešte to nemáme úplne vymyslené, takže máme teraz ešte 20 dní v máji,
Potom ešte som, že ak budem mať čas, tak poviem ešte niečo o tej vstupnej stránke predajného webu. Tak asi ešte mám čas. Neviem, koľko je. OK, takže som to rýchlo zmákol. Takže tá vstupná stránka predaného webu nemusí byť shopová stránka. A môže to byť aj one page stránka, alebo single page, alebo ako by som to nazval. A ja v podstate vychádzam vždycky z takých vecí, že najprv ukážem, že čo, potom dám vysvetlím, že prečo vôbec si to majú a že ako to funguje, koľko to stojí, kto je za tým, možno nejaký dôkaz, že dám tam aj nejaké recenzie, aj s fotkami, že proste, že to fakt funguje a že si to ľudia kúpili a potom je tam ten call to action a v podstate a som v cieli. Čiže to som, neviem, prečo dal takýto slide. No. Ale akože dobre to vyzerá. No, potom povedali nám, že máme si dať do prezentácie aj niečo o backupe. Tak, je vlastne nejaká z roku 2017, myslím, že štatistika, že 40 000 najväčších web stránok podľa Alexi, čo je taký ratingový web, tak 70% WordPressov a inštalácií je proste zraniteľných. Čiže ak máte e-commerce projekt a niekto by vám to hackol a nepôjde vám deň web a budete to musieť odstraňovať via gris kódu alebo z databázy, tak lepšia cesta je zálohovať na hostingu a mať možnosť obnoviť tú zálohy, lebo to vám ušetrí kopec roboty, lenže keď máte málo záloh v čase a zistíte to neskoro, tak už vám to nepomôže. Čiže určite treba zálohovať aj databázu, aj data. Ak máte vlastné servere, tak by som odporúčal mať aj backup na inej lokalite ako v tej serverovni, lebo keby sa chceme vyvarovať nejakému úplne skratu, hej, že napríklad web supportu zobrali servere, tak to prišlo tam aj FBI, alebo teda v spolupráci so slovenskou políciou a zobrali aj že switche, takže ako podľa mňa nie je proste nie je dobré mať iba na jednom serveri a ak máte aj mirrorované disky, tak ono sa zvyknú pokaziť dva naraz, čiže je to dobré zálohovať aj niekde inde. No a to je asi všetko, čo som mal slajdy, ale rád by som bol, keby ste sa pýtali a vyplnili by sme ten čas. Tak ak máte hociaké otázky ohľadom e-shopov, user experience, kľudne sa pýtajte. Ahoj Ivan, som Ivan. Chcem sa opýtať na cross-sale, up-sale, to je jasné, ale súvisiace produkty robí WordPress kvázi automaticky. Mieša to podľa kategórií a potom podľa toho, ako to uzná za vhodné a niekedy z toho vzniká chaos pre zákazníka. Sú pluginy, ktorými sa to dá ovplyvniť, ale nedá sa tam robiť priamo import podľa IDčka produktu. Proste tam je nejaký iný kód už v jadre toho WordPressu. Viete toto nejako riešiť? Je nejaká prax? Myslím, že sa to dá cez API riešiť, ale nerobil by som to pluginami, ale rovno by som to nakodil. Že tú logiku si celú spravím sám, ale my sme tým, že sme developeri, tak si to vieme spraviť. Ale ako myslím, že aj WooCommerce má API, čiže cez to sa to určite bude dať spraviť. Že mať možno nejakú samostatnú tabuľku, kde budeme mať napojené tie produkty a potom si tie IDčka si viem vyťahovať sám. Čiže ja by som to riešil cez API a robil by som si to vlastným kódom, vlastným skriptom. Nepoužíval by som externé pluginy, lebo toto je zrovna taká vec, že toto by som chcel mať pod kontrolou, že čo sa tam zobrazuje, štatistiku si možno robiť k tomu a prípadne robiť aj nejaké testovanie, že či tam nemám dávať čo iné, či nedám toho viacej. Hej, čiže ja by som to riešil kódingom, teda programovaním. Ešte nejaké otázky? Ty si už začal hovoriť o B2B ako o takom trende a otázka je možno, či by som sa z hľadiska použiteľnosti mal pozerať na tú B2B časť inak ako tie odporúčania, čo si hovoril pri B2C. Ja si myslím, že ani nie, že proste takisto za tým počítačom budú ľudia, takisto ich chceš nejako akciovať, hej, alebo chceš im dať čo ponúkať, čiže tam platia podľa mňa tie isté veci,
akorát, že možno zobrazuješ iné ceny, možno mu tam nezobrazuješ nejaké kraviny, čo mu spomalujú nejaké rozhodovanie. A potom sa robia také veci, že sa im robí opakovaná objednávka, alebo sa robí uloženie objednávky, že si robí znovu opakované nákupy, že vlastne si rovno vyplní jedným tlačítkom celý starý košík. Alebo vidia iné dáta, hej, čiže pohľady na nejaké faktúry, nejaké objednávky, hej, čiže nejaké PDF-ka tam zobrazuješ. Čiže potom robili sme jeden taký, také B2B riešenie a tam nákupca, on už vie a pozná produkty, takže sme zobrazili všetky produkty v jednej tabulke a oni robia hromadné nákupy, že si kúpi 5 eliek, 4 XL-ka, 10 M-iek a vlastne jedným tlačítkom do košíka to vloží. Čiže tam pri tom B2B riešení vlastne uľahčuješ prácu tým nákupcom v tých firmách. Čiže môžeš tam mať iné pohľady. Ale všetko, čo sa týka upsellingu alebo že kde má byť cena, ako má, že má byť výrazne odlišný ten košík, tak to podľa mňa platí. OK, ďakujem. Prejdeme na ďalšiu otázku. Niekedy by som naviazal na ten košík. Vravel, netreba vymýšľať nové koleso, úplne súhlasím. Ako je to potom s takou kvázi punkerčinou, či premenovať košík na batôštek alebo taška? Ja by som šiel kľudne do toho. Dokonca, keď robíte, ak máte celý jazyk postavený toho e-shopu, že tykáte, alebo že ste rozprávková krajina, neviem, či v Čechách bol taký shop, ktorý šil vlastne vlastné mikiny, ktoré sú akože aj také funkčné, a oni všetkým ľuďom písali, že sú škriatkovia a že proste ako sa im stratil balíček cestou na poštu a sú rozprávkové duše a proste, hej, čiže oni potom môžu si tam dať na ten košík, že daj si ma do batôžka, hej, alebo že viem o takých prípadoch, že to funguje, že keď je celý marketing potom na jednej tej takej vlne. Ale ak by si mal celý web, že všetkým vykáž asi taký akože seriózny e-shop, tak do batôžku, hej, alebo proste to by bolo asi komické. Čiže podľa cieľovky by sa to možno dalo zmeniť. Dobre, ešte sú tu nejaké otázky? Budem sa pýtajte, máme asi ešte veľa času. Ja hovorím, že nie. Veľakrát sa nerieši UX pre toho admina, že to WooCommerce má vôbec celý WordPress má dosť blbo spravené. Hej. Že niekedy aj tí, čo neviem, nejakí predajcovia, čo sú tam, by mali byť flexibilnejšie, rýchlejšie sa dostať k tým dátam a lepšie sa im by takto pracovalo. WooCommerce je pomalý. Aj administrácia vie byť pomalá, pokiaľ máte veľa produktov, veľa objednávok, slabé železo, ideálne zdieľaný hosting, keď máte takto akože úplne zabité. Preto sa to rieši potom na hardwareovej vrstve, alebo respektíve buď cloudom, alebo sú špeciálne hostingy, ktoré sú vyslovene na WordPress a na WooCommerce. Čiže tam potom to zrýchli nielen na backende, ale aj teda nielen na frontende, ale aj na backende toho. Ale určite súhlasím s tým, že tá administrácia by mala byť rýchla. A ešte potom je tam jedna vec, že my sme sa bavili o UX vlastne celého toho iba frontendu a nejakého košíka, ale ono ten UX pokračuje ešte tým, že kto to transferuje ten balík tomu užívateľovi, či mu zazvoní, či mu bude volať, ako mu odovzdať, či sa pozdraví, či na neho počká 5 minút, čo bude vyžadovať pri platbe, či mu bude mať vydať, hej, že vlastne to UX pokračuje ešte ďaleko, ďaleko ďalej. A potom vlastne vy by ste mali potom ešte získať spätnú väzbu od toho klienta, obslúžiť ho na budúce, kvázi si ho zaradiť do nejakého provízneho programu alebo do nejakého klubu a v podstate mu dať lepšie ceny a možno robiť s ním ďalej. Hej, že na to sme možno zabudli, ale to UX je aj to, že ako sa spýtate v telefóne, ako sa má, hej, že vlastne ten užívateľ je náročný. A bude to horšie, všetci vlastne vidíme ten vplyv, ktorý ide zo západu, že tlačí to Amazon alebo aj Alza, že vlastne čo najviac najrýchlejšie doručenie a najlacnejšie a zadarmo doprava alebo takéto veci.
Otázka pre admina takisto, keď objednávky potrebujem dostať do EHR-ku. Je na to nejaký plugin? Ešte raz, do čoho? Do pošty. Je na to nejaký plugin, alebo cez VP All Export sa to dá nejako? Myslím, že sú nejaké pluginy na poštu. Neviem, že tu máme možno aj tvorkyňu, ale teraz tu asi nie. Ale že viem, že sa tým zaoberala Katka, takže asi s ňou by som to riešil. Ja osobne som neriešil poštu s WordPressom. Riešili sme už napojené na poštu, oni majú čiže nejaké API, ale použili sme aj iný systém proste, nie WordPress. Čiže neviem povedať s WordPressom, že či existuje dačo. Dobre, ďakujem. Sú ešte nejaké otázky? Či predsa nám zostal nejaký čas? Ak nie, tak ja ďakujem teda za prezentáciu. Ja ďakujem. Dúfam, že som ešte jeden potlesk. Dačo pomohol.